Takže tak ako aj v roku 2014, aj v roku 2015 môžeme očakávať a neutichajúcu aktivitu kyberzločincov. Ten záujem je veľmi ťažko predikovať, o čo konkrétne sa budú snažiť alebo zaujímať nejak špeciálne v najbližších mesiacoch. Čo sa dá predpokladať, že siahnú po osvedčených nástrojoch, po osvedčených taktikách, tie, ktoré im fungovali doteraz, takže určite sa nerozlúčime ani v budúcom roku s množstvom trojských koní, špeciálne tých, ktoré cielia na internetové bankovníctva a na citlivé údaje svojich obetí vo všeobecnosti. Rovnako sa dá očakávať používanie alebo vytváranie škodlivého kódu pre populárne platformy, či už mobilné, ako je to v prípade Androidu, ale určite sa vyskytnú aj nejaké špeciálne vytvorené kúsky, ktoré budú cieliť platformu macOS X napríklad. A z takých vecí, ktoré budú špecifické asi pre ten rok 2015, dá sa očakávať zvýšený záujem kyberzločincov o Windows, takže o verzie 8 a samozrejme novú verziu 10. Nie len o tie operačné systémy ako také, v tomto prípade hlavne o Windows 10, ale o Windows Store ako platformu, ktorá vďaka aj týmto novým systémom bude mať asi stále stúpajúcu popularitu. Takže dá sa očakávať, že so stúpajúcou popularitou záujemcov alebo zákazníkov bude zase stúpať aj záujem kyberzločincov. Taktiež netreba zabúdať na trendy ako Internet vecí, Internet of Things, kde k tej nepriaznivej situácii, či už detekcie alebo vôbec monitorovania situácie, prispieva to, že vlastne pre tie jednotlivé zariadenia, ktoré by sa do toho internetu mali pripájať, tak sú vytvárané veľmi špecifické, proprietárne a teda iba im vlastné operačné systémy alebo firmware, takže je takmer nemožné vytvoriť nejaký univerzálny nástroj, ktorý by tieto veci chránil všetky naraz, takže nehovoriac o tom, že veľa z týchto vecí bude mať taktiež prístup k relatívne citlivým údajom a nemusí to byť, alebo povaha ich vecí, ich spôsob používania, tomu nemusí úplne násvedčovať a napovedať na prvý pohľad. Taktiež sa dá očakávať útok na stále populárne kryptomeny, takže či už na tie najpoužívanejšie ako Bitcoin, Litecoin, tak aj na ďalšie deriváty.